Čaute ľudia, moje meno je Sima a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes to je netradičné video, pretože ho vidíte aj prvý aj posledný krát na mojom kanále, pretože toto video nebudem asi tak často točiť a je to ukážka mojich obuvy alebo tenisiek. Videla som to video u jedného youtubera Matúša a tak som sa trošku inšpirovala, lenže on tam mal len tenisky. Ja tu mám aj šlapky, aj kopačky, všetko. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Začneme od najstaršej obuvy. To sú takéto kopačky Nike. Tie mám hrozne dlho, len mi boli malé, tak som ich moc nenosila. Sú zlato-biele, takže tak. Ďalšie, druhé staršie sú, neviem, sú tieto kopačky, tie som nosila doteraz, lenže som si kúpila nové, tie uvidíte znova ďalej. Najstaršie mám asi kopačky medzi týmto, lebo všetko ostatné mi bolo malé. Bielo-čierne, Tempiš, takže dosť som v nich dobre hral futbal, som si na ne zvykla a hrala som v nich do posledného tréningu, pretože potom bola zima. Potom som už nemala nosiť nové. Tak nejak tak. Ďalšie staršie obuje sú tieto turistické topánky. Nosila som ich na zimu. To sú, jaká značka to je? KM, neviem. Nejaká značka, to som kúpila v Intersporte. Narýchlo pre to sme išli na chatu a predtým som si ich kúpila. Či takto. Dobre, ďalšie topánky, už také staršie, sú asi tieto Adidasky. Takéto, to som si kúpila, to mi kúpil detko pred minulý rok na narodeniny. Neviem, kedy mi to kúpil, ale nosila som ich do minulého roku do školy, lenže cez leto minulý rok som si kúpila ďalšie, to vidíte. A cez leto som ich nosila na pennyboarde, tak už sú trošku zozraté. Dobre. Ďalšie tenisky, také staršie, alebo Crocsy sú tieto, to sú moje jediné dobré veľkosťou Crocsy. Takže tak. Som ich kúpila v Tesku za 16 €. Neboli ani drahé. Keď sa hralo euro tedy som si kúpila jedno tričko. Ďalšie také staršie topánky sú asi tieto sandále. Tie sú vlastne staršie než tieto Crocsy. To som dostala. A dosť dobre sú pohodlné. Tak. Ďalšie, také staršie, už prechádzame k tým ďalším, nie, počkať, ešte neprechádzame k kopačkám, som si kúpila tieto pekné Nike Cashy, čiže mega sú, nosila som ich cez leto, aj na jeseň, som ich nosila, dokedy som si kúpila zimné topánky, boli v nich už na jeseň zima, ale akože boli pohodlné, aj sú pohodlné. Stali 50, neviem čo, euro, 53 €, Nike, ale dosť dobre sú. Tak to vyzerajú spolu. A ďalšie už prichádzajú tie kopačky na rad. To sú pomilé, že som ich nenosila, pretože ja som mala problém s kolenom, bolievalo ma tak mi zakázal na mesiac cvičiť. A potom, keď mi už dovolil, tak sme mávali tréningy v telocvični, tak už som nemohla chodiť tak už som ich nemohla použiť, tak dúfam, že tento rok ich už použijem. Sú čisto nové, nepoužité, ale akože cez leto ich otestujem, to sa nebojte, sú mega. OK, ďalšie topánky sú moje zimné topánky, veľmi používané. Teraz cez zimu sú aj doškrkané trošku, ale používame ich aj na doma, aj do školy, čiže nejak tak. Boli zlatné z
57 eur na 27, dosť veľká akcia. A posledné sú najnovšie. Včera mi došli, takže ani nenosené. Sú to konverzí, takéto. Krásne, mne sa hrozne páčia. Včera som ich dostala, pretože som si ich minulý týždeň objednala. Mega sa mi páčia. Aj celý štýl konverzov, všetky konverzie sa mi páčia. Takže ešte by som chcela také tie biele kotníkové konverzii. Tie sú tiež dosť drahé, ešte by som chcela takéto konverzii. No, členkovej konverzii, ale tiež biele. To sú najkrajšie konverzie, ktoré mohli existovať. Dobre, tak to boli všetky moje tenisky. Ak sa vám to... A šlapky a kopačky. A sandále. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite hodiť like. Ak nie, tak nedávajte tam dislike. Radšej si kúknite iné video, ktoré vás viacej pobaví. A nejak tak. Tak zatiaľ ale nie som tam v mojom prostredí, som v inom prostredí, lebo sa mi to nechcelo tam vláčiť, tak som si to zobrala sem všetko. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. OK. Takže zatiaľ čaute. Bam!